parkovacia politika by obyvateľom Bratislavy zabezpečila prednostnú možnosť parkovať v meste. Dostali by totiž rezidenčné karty. Na túto tému však majú mestskí poslanci rôzne názory. Stále neschválili štatút, ktorý má dať mestským častiam zelenú na to, aby parkovaciu politiku zaviedli do praxe. Ja som podporovateľ parkovacej politiky, pretože si myslím, že je to jeden z najväčších problémov v súčasnej Bratislavy. A bez rezidenčného parkovania sa nikam nedostaneme. Bez rezidenčného parkovania Bratislava dopravne skolabuje. Čiže ja podporujem to, aby bolo rezidenčné parkovanie, aby naozaj tí ľudia, ktorí tu nemajú trvalý pobyt, platili za parkovanie oveľa viac. Ja som za to. Ide o to, že my sme si parkovaciu politiku už schválili. Na to sa asi zabúda. My všeobecno záväzne nariadenie o parkovacej politike máme schválené. Teraz ide iba o to, aby sme si zmenili štatút v tom, aby mestské časti mohli vyberať parkovné na území na cestách druhej kategórie. Môj postoj je dlhodobo známy. Keď sa pamätáte, minulý rok v apríli, keď sa to prvýkrát predkladalo, som dal návrh na stiahnutie z dôvodu, že rozdelenie peňazí cez štatút, v zmysle štatútu, ktorý sa v 2007 v dobrej viere prijal, dodnes dňa nikto není ochotný zmeniť. Petr Žalka, ktorej som ja zástupcom, na tom výrazne prerába, je výrazne podfinancovaná a ja som povedal, že najskôr je nevyhnutné odstrániť finančnú disproporciu, lebo toto bude opätovne zavedené tak, že sa to dotkne Petržalčanov najviac. Petržalčania, keďže ich je najviac cestujú do ostatných mestských častí, tak budú najviac platiť, najviac budú toto týmto prispievať, bude to nová daň a zase to bude nové zdanenie najmä Petržalčanov a za toto ja ako mestský poslanec za Petržalku rozhodne nezahlasujem. Jan Hrčka, tak ako väčšina poslancov, však deklaruje, že parkovaciu politiku ako takú mesto rozhodne potrebuje. Avšak ako uviedol, mali by sa pripraviť také pravidlá, aby boli skutočne spravodlivé. Jeho výhrady však nie sú jediné. Ďalší poslanci poukazujú na to, že mesto má najskôr pripraviť vodičom podmienky, a teda vybudovať záchytné parkoviská na začiatku mesta a skvalitniť mestskú hromadnú dopravu. Ondrej Dostál má ešte ďalšie výhrady. Zastupiteľstvo v decembri požiadalo primátora, aby prizval Slovensko Digital ku kontrole podkladov pre obstaranie centrálneho parkovacieho systému. Doteraz sa tak neudialo a celá parkovacia politika bola pripravovaná netransparentne. Audit, ktorý robila spoločnosť Deloitte, nebol sprístupnený poslancom, respektíve bol sprístupnený iba pod podmienkou mlčanlivosti. Potom bol síce zverejnený, ale neúplne a tie podstatné parametre nie sú zverejnené. Takže vyvoláva to pochybnosti, že aj obstarávanie toho centrálneho parkovacieho systému bude ušité na mieru dopredu vyhliadnutej firme a na takomto ničom sa ja nebudem podieľať. Primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal však tieto výhrady považuje iba za hry poslancov. Je presvedčený, že mesto parkovaciu politiku nevyhnutne potrebuje a tak štatút neúnavne predkladá na rokovanie za rokovaním. Možno sa mnohí pýtate, prečo to opäť a opäť predkladám, mnohí s úsmevom na tvári, už tak skepticky kývu hlavou, prečo to opäť predkladám. Už je to asi 7. krát, čo budem poslancov žiadať o tom, aby to schválili a prestali paralyzovať Bratislavu. Riešenie mobility a dopravy v každom hlavnom meste je nemysliteľné bez regulácie verejného priestranstva. Teraz sme mali dve zaujímavé návštevy v Bratislave, bol tu viceprimátor Ľubljany, bola tu hlavná architektka z Kodane. Obidvaja úplne jasne povedali, že bez regulácie parkovania sa žiadne mesto v otázke riešenia mobility nepohne. A keď som im vysvetľoval argumenty z tej skupiny bratislavských poslancov, ktorí to blokujú, tak iba nechápavo krútili hlavami. Čo proste musíme to prelomiť. Zavedenie, spustenie parkovania znamená viac parkovacích príležitostí pre Bratislavčanov, lepší verejný priestor, viac zelene, viac chodníkov a predovšetkým viac financií pre Bratislavu. To sú benefity, ktoré Bratislavčania potrebujú a ja predpokladám a dúfam, že poslanci dostanú rozum a prestanú paralizovať rozvoj mesta. Na ostatnom zasadnutí zastupiteľstva sa poslanci napokon ani nedostali k hlasovaniu. Po prestávke sa ich totiž nedostavilo do rokovacej miestnosti dostatok a tak neboli uznášania schopní. Je teda veľmi otázne, či sa súčasnému zastupiteľstvu podarí do komunálnych volieb štatút schváliť. Pre televíziu Bratislava Eva Sládková.